Dnes sme v centre mesta Giraltovce s kompletnou občianskou vybavenosťou, ktoré je vzdialené necelú polhodinu autom od Prešova. A práve tu sa nachádza moderný, kompletne zrekonštruovaný dvojizbový byt. Ahojte, volám sa Pavol Žák a poďme sa spolu pozrieť, čo sme si dnes pre vás pripravili. Byt sa nachádza na vyvýšenom prízemí tehlovej bytovky a bol dispozične upravený, čím sa efektívne využila jeho celá podlahová plocha. V prvej miestnosti je moderná kuchynská linka s kvalitnými spotrebičmi. Ide o úspornú umývačku riadu, inteligentnú práčku, kombinovanú chladničku s mrazničkou, plynovú varnú dosku s digestorom a teplozdušnou rúrou na pečenie. Naľavo je veľká obývačka vhodná na umiestnenie pohodlnej rohovej sedačky s kreslom, televízora s televíznou stenou a komodou, ako aj jedalenského kúta na spoločné vychutnávanie si jedál. Vedľa je spálňa s manželskou posteľou a policový regál s vešiakmi. Z kuchyne je vstup do presvetlenej kúpeľne dvoma oknami, kde je presklený sprchovací kút, umývadlo, radiátor a WC. Byt prešiel kompletnou a kvalitnou rekonštrukciou. Má plastové okná, medenú elektroinštaláciu, nové rozvody plynu, vody, kanalizácie a vykurovania a spravené sadrové omietky s uložením moderných obkladov a dlažieb. Z tohto bytu budete mať všetko na dosah. Týmto smerom sa nachádza spomínaný byt, za mnou je mestský úrad a hneď vedľa je obchodné centrum, kde pečú úžasnú pizzu a dokážete si tam kúpiť potraviny, oblečenie, drogériu a všetko potrebné k pohodlnému životu v meste potrebujete. Výhody. Kompletná a kvalitná rekonštrukcia bytu, blízkosť centra mesta s krásnym prostredím, priestrannosť izieb, 20 minút autom od Prešova, kompletná občianska vybavenosť, možnosť financovať aj cez hypotéku. Výhodná lokalita s blízkou kompletnou občianskou vybavenosťou ho predurčuje pre mladé rodinky, seniorov, ale aj investorov ako investičnú príležitosť pre okamžité prenajímanie. Preto ak chcete ihneď bývať v lokalite, odkiaľ je všade blízko, tak ma neváhajte kedykoľvek kontaktovať.